V tomto dieli Talks by Grovit Google sa budeme rozprávať s bratmi Veličovcami, ktorí založili značku Izador. Popri tom, ako sa venovali profesionálnej cyklistike, tak priamo z hotelovej izby a z hotelových izieb po celom svete vytvárali svoj sen a svoju vlastnú značku. O tom, ako sa dá vybudovať biznis aj popri tom, že máte dvojfázové tréningy, si povieme v dnešnom rozhovore, tak poďme si ho spolu pozrieť. Ahoj. Podám ruky na ahoj. Ahojte. Rozprávame sa tuto v krásnych priestoroch Google. A poďme sa teda porozprávať o tom, že ako vy ste založili značku Izadora Apparel. Ja som si teraz pozeral váš Finstat. Neviem, či je to úplne relevantné, že ste mali minulý rok obrat 1,8 milióna eur. Za podstate nejaké 4 roky, alebo koľko sa venujete tejto značke? Hej, no v podstate tá história je taká, že my sme niekedy 2012 to bolo. Celé to zmýšľanie bolo postavené na tom, že už niekoľko rokov sme proste boli v tej cyklistike profesionálnej, už sme vedeli presne kedy, aké preteky idú, ako sa na ne pripraviť a už obidva sme nejakým spôsobom dospeli v tej cyklistike a vedeli sme, že okáže, pravdepodobne už nikdy nevyhráme Tour de France a že proste ten človek má nejaké svoje limity, či už samozrejme talentom alebo aj nejakým tým vekom. Takže hľadali sme nejaké ďalšie spôsoby ako keby realizácie alebo ďalšie veci, čo by nás možno opäť naštartovalo alebo mentálne, áno, a mentálne vytrénovalo ďalej. Uh-huh. No a podnikanie vždy nám bolo nejakým spôsobom blízke, alebo však rodičia sú tiež podnikateľia alebo boli podnikatelia a vždy sme niečo chceli robiť, že niečo vlastné, budeme proste niečo vytvárať a začať nejaké podnikanie. No a išli sme na to samozrejme úplne logicky, že čo je teda, čo by sme mali teda ovládať. Samozrejme ísť začať robiť lieky, medicínu asi by nebolo úplne správna cesta, ale samozrejme z toho bicykla sme vedeli, že jak tie veci by mali sedieť na nás, jak by sme sa mali v nich cítiť. To bola tá prvá voľba, čo k nám prišla a bolo to nakoniec to bolo dobré rozhodnutie. Tie vaše začiatky, že vy ste boli profesionálni cyklisti a teraz, že asi, ja netuším, že koľko sa venuje tréningu profesionálna cyklista denne, ale asi denne trénujete. Čiže ste to mali taký akoby full-timeový job a teraz, že popri tom ste si povedali, že OK, tak idete tu robiť nejaký biznis. A že ako ste to sklbili? Na začiatku ste si proste zobrali ľudí, ktorých ste zamestnali a oni začali pre vás robiť, alebo ste to začali robiť tak, že po večeroch ste to robili a postupne ste skúšali veci, alebo jak boli tie začiatky? Tak my sme rozbehli brand alebo firmu z hotelových izieb. Človek má 80-90 predikov v tom roku, plus sú tam sústredenia a proste to vychádzalo, že nad 180 dní v roku sme boli jednoducho preč mimo. Na cestách. Čiže to bolo všetko nejak akože z hotelových izieb poskladané. Čiže hneď začiatku sme sa museli naučiť používať tie nástroje, ktoré to dovolujú, hej, že ako komunikovať aj s inými ľuďmi, aby tie projekty nejakým spôsobom bežali. Hej, cyklistika je v tom špecifická, že možno oproti iným ostatným športom, že tam musí naozaj človek sedieť každý deň na bicykli, čiže to je 1 hodina alebo 7 hodín, ale každý deň, lebo ak človek, alebo cyklista profesionálne sedí 3 dní na bicykli, tak je úplne, že mimo, hej, že nemusí ísť ani na preteky. Čiže áno, je to veľmi akože časovo náročné, ale zároveň sme si hovorili, že OK, sú to strojení každý deň 7 hodín, hej, že v priemere sú 3-4 hodiny denne, plus tá príprava na tréning, tak mi to zabere 5-6 hodín celý tréning a čo potom s tým zvyškom dňa, tak sme si mysleli, že však akože máme relatívne stále dosť voľného času, čo sme zistili hneď po pol roku alebo roku podnikania, že toho času až teda tak není toľko. Tretia vec zaujímavá, že hneď sme si povedali, OK, že však toto bude taký side projekt len, že budem sa tomu venovať, lebo že toto... jak Peter vysvetlil v začiatku, že trošku ako mentálne cvičenie. Že nikdy to neovplyvní našu cyklistickú kariéru, alebo neviem čo, a úplne od prvého dňa to bolo úplne jasné, že OK, cyklistická kariéra je jedna vec, stále musíme podávať nejaký výkon, aby sme tú prácu udržali, ale... No, lebo tými rokmi, akože nechcem povedať, že nejakým spôsobom sme tú cyklistiku zanibávali, sa človek tomu venoval čo najviac, ale už mal niekde niečo v hlave, čo ho naozaj bavilo a nejakým spôsobom sa tam rozvíjal. Takže vlastne Martinové rozhodnutie skončiť tiež bolo veľmi váha, akože veľká váha bola na tom, že už toto bolo rozbehnutý ten biznis a potreboval stabiť viac teda času v Izador. Takže naozaj tú kariéru kvázi, dá sa povedať, že ukončil, aj keby mal by možnosť pravdepodobne ísť ďalej ešte ďalšie roky, ale ukončil to teda, že ten brand nejakým spôsobom rástol a raz. Tak najlepšie to vysvetlí to, že my sme akože mali to šťastie, alebo že sme týmto mali možnosť akože skončiť s cyklistikou predtým, než by cyklistika skončila s nami. Tak by som to najlepšie povedal. Vy ste si povedali, že idete urobiť značku a čo boli teraz ako keby tie prvé kroky? Že ja vôbec neviem predstaviť, že teraz ste
začali zháňať firmu, ktorá vám to vyrobí, alebo ste si najskôr nakúkali oblečenia a povedali si, ok, tak toto chceme vyrobiť, len to bude krajšie, funkčnejšie, alebo že čo boli tie prvé veci, čo ste urobili? Tak úplne od začiatku, a že to ani k tomu nemá nejakú diskusiu, alebo neviem čo, tak sme si akože nejak úplne prirodzene sme si zadelili, čo bude koho sféra, že mňa veci bavil produkt, niečo vyvíjať, ja som bol úplne že nadržaný z toho, ísť za tým nejakým výrobcom a vyrozprávať mu moje idei, že chcem, aby ten dres bol z toho materiálu. No a Peter prirodzene, akože toto ho vôbec nebavilo, to on išiel možno 2-3 krát so mnou k nejakému výrobcovi, kde proste sedíš pol dňa a celé to preberáš niekým. A to on tam ako trpel. Čiže on si zobral to, ten zvyšok, všetko mimo produktu, čo sa týka, hej. Z začiatku, ale nevedeli sme akože v podstate, že kde akože začať, ano, mali sme ako víziu, mali sme, že okej, keď chceme s niečím začať, tak to musí byť akože nejaký set základných produktov, musí to byť kraťasie, ten dres, nejaké doplnky k tomu, aby sa to vôbec nejako dávalo zmysel rozbehnúť. Začali sme ja chodiť za výrobcami, čo som ja poznal, že taký, akože také prvé cesty, kde by som išiel a im predostrel tú nejakú formu našej spolupráce alebo ako by sme to mohli rozbehnúť. A čo bolo tiež dôležité, tak my od začiatku sme vedeli, že chceme robiť prémiové produkty, že to nebolo niečo, že ideme teraz proste za 30 eur predávať dresy alebo im vyrábať, že ideme na cenu a chodíme na kvantitu. Že naozaj chceli sme robiť prémiový produkt a viac sme vtedy od začiatku sa už začala tá idea vytvárať, že v podstate hneď, ak spravíme web, musí byť aj v iných jazykových mutáciách, že musíme to hneď von. Lebo v ten moment sme nejakým spôsobom neverili až tak slovenskému zákazníkovi, že bude dostatočne motivovaný, aby dokázal kúpiť takýto prémiovejší produkt, čo v podstate, keď sa posuneme o niekoľko rokov dopredu, sme sa veľmi mýlili, lebo Slovensko posledné roky pre nás veľmi silno rastie. Ale hovorím, na začiatku to bolo tiež toto jedno z dôležitých rozhodnutí, ktoré sme urobili, že ideme robiť prémiový produkt a hneď sa zamerať na export do zahraničia. Tiež vlastne ten spôsob, ako sme chceli predávať, bol vždy online. To bolo to, na čo sme sa vždy chceli zameriavať. Byť online spoločnosť, alebo teda byť e-commerce. A samozrejme, že to doplňame aj ďalšími kanálmi, ale aj stále ten e-commerce pre nás tvorí takmer 70% všetkých tržieb. Toto som aj videl v jednom rozhovore, že ste hovorili, že 70% tvorí online predaj a tých zvyšných 30% to ako predávate? My máme retailových partnerov, to znamená bicyklové obchody a potom máme ešte jedno veľkého tiež e-commerce business. V Británii je to najväčší predajca pre cyklistiku, ako keby triatlonové veci, to znamená cyklistika, beh a plávanie. A to je viac jeden z najväčších odberateľov, ktorého máme a ten tvorí tých 15% a zvyšok je tých 15% retailových partnerov, ktorých máme teraz blízko nejakých 25 rôznych predajní. A ktorý trh je pre vás teraz najväčší, najrelevantnejší, ktorý sa na vás fokusujete? Od začiatku to bolo Nemecko. Teraz to je myslím nejaký 20% všetkých tržieb. Dobre, to, že je to Nemecko, tak na to ste ako prišli? To v podstate tam nebol žiadny plán za tým, že tam nikto netušil, že či to bude Nemecko alebo Anglicko, alebo proste vedeli sme, že asi západná Európa, že na to samozrejme hneď, ako Peter povedal, že web v nemčine, v angličtine, ale že to bolo v podstate hneď po behom pol roka jasné, neviem, či to je tým produktom, tou estetikou toho produktu, a neviem, tým pomer cena k tomu, čo ten človek za tie peniaze dostane, ale jednoducho veľmi rýchlo sa vyprofilovalo, že proste Nemecko, alebo teda Dach, keď berieme aj zároveň Rakúska, Švajčiarska, že bol hneď najsilnejší. My sme, jak Martin hovorí, to nebolo nejaké hlboké rozmýšľanie, tam neboli žiadne analýzy z tých x rokov dozadu, že tak ideme teraz na tento trh a potom povieme ďalej. Nie, to bolo, že otvorili sme e-shop. Ešte mali sme to šťastie, že hneď prvý deň došla prvá objednávka. A vy, ak ste to launchili, otvorili ste e-shop a teraz vy máte určite svoje kontakty, svojich kamošov, ľudí, s ktorými ste proste jazdili ste v tých kruhoch. Či vy ste si to vyzdiali na svoje sociálne siete, alebo ste povedali kamošom, že... Nie, práve, že ja sa nepamätám, jak to presne bolo, ale viem, že my sme nerobili, lebo my sme, ak sme boli stále pod kontraktmi našich tímov, tak my sme nejakým spôsobom nemohli promovať svoje veci, svoju značku, lebo predsa len v tom týme, ktoré sme boli, bol sponzorovaný nejakým oblečením. V mojom týme to bolo extrémne špeciálne, že oni vôbec neboli radi. Ja som dokonca musel svoj tvár stiahnuť úplne z webu a vlastne niekoľko rokov nám bol vlastne iba Martin. A v Martinovom týme to boli trošku boli benevolentnejší, že to akceptovali, ale my sme nemohli robiť nejaké extrémne promo. A viem, že my sme to launchli a my sme... Tak ja neviem, jak to... Undercover celkom. Áno, proste sme to išli to online, ešte sme, že dúfam, že to bude fungovať, že keď si niekto bude chcieť robiť platbu, že to... Áno, že to reálne prebehne.
Ale tiež treba povedať, že tá príprava bola veľmi dlhá. My sme to chceli launchnúť v tom 12. roku a nakoniec až 13. roku sa to podarilo. Tam to trebalo až do mája, kým sa vyvinul produkt, všetko nastavilo na to, aby sme reálne mohli launchnúť web. A hovorím, akože my sme mali to šťastie, alebo že to si pamätám, proste na tréningu ešte v telefónom ruke človek refreshoval e-mailovú schránku, tam chodí notifikácie, či prišla objednávka. A vlastne ten prvý deň prišla objednávka, že to bolo akože veľmi... Aj viete, ak vás ten človek našiel? Nevieme, nejak sme to nezisťovali hlbšie, ale ten človek stále s nami doteraz, že ešte vidíme od neho objednávky naďalej. Takže ten človek, ktorý prvýkrát si objednal krátne si úplne štandardné, tak ešte stále je zákazník náš. Strašne veľa začínajúcich e-shopov a firiem teraz rieši, keď chcú predávať niečo na zahraničný trh, že či ako keby to robiť pod slovenskou SROčkou, alebo si založiť proste nejakú SROčku v Anglicku, alebo nie, to vyzerá tak akože noblesnejšie, alebo jak to nám povede. Vy ste toto vôbec neriešili? Toto sme jednoducho vôbec neriešili, lebo zaprvé je to súčasť toho príbehu alebo tej značky, že komunikujem, že odkiaľ sme, ako to je vyrobené, kde to je vyrobené, kde sme my dvaja. Mm. Čiže tam akože a teraz sa hrá na .de alebo .de. Schovávať sa za ruka, nemeckú firmu alebo americkú. To by akože úplne nebolo, že až tak autentické, čiže toto sme na začiatku neriešili. Ale my sme toto v podstate nakoniec ani nechceli riešiť. Potom zvážení všetkých tých vecí, tak naozaj nám to prišlo, že zostať autentický, vôbec hlásiť sa k tomu, kde sme, odkiaľ sme, čo robíme. A naozaj nemáme problém s tým, nikdy nám to nerobilo nejaký že problém, že prečo ten Nemec by nemal od nás nakupovať, aký sme Slováci, aký tu robíme na Slovensku. Práve že veľakrát nám chodí, že tí naši zákazníci, nie sú teda len Nemci, ale aj ostatní, že veľmi preferujú to, že je to vyrobené v Európskej únii alebo teda v Európe a tým pádom ten príbeh celý sa im za tým páči. Takže je to jedna z tých vecí, na ktoré tiež budujeme ten brand a ten naozaj tá autenticita toho celého, že my sme za tým a že čo robíme, ako to robíme. Myslíš si, že aj to, že teraz robíte úspešný biznis, sa vám podarilo na základe toho, že ste mali tú komunitu v tej našej cyklistike vybudovanú? Alebo... Myslím, že to meno určite pomáhalo v začiatku tu na Slovensku a Čechách samozrejme, lokálne. Že sme sa za tým postavili, že to je naša značka ešte. Ale aj tak v začiatku to bolo také ako prvé 2-3 roky, alebo možno stále to teraz, že to tak vnímame, že veľa ľudí si myslí, že OK, že však my sme tí dva ksichty za tým, že tam sme niekde naliali peniaze a vlastne, že to robí nejakých 10 ľudí iných, s ktorými my sa raz mesačne stretneme a poplácame sa po ramene, že ak nám to dobre ide. A od začiatku to bolo, sme začali v takej malej izbe v našom dome, kde mali rodičia predajňu, potom rodičia sme vysťahovali z predajňu, lebo sme potrebovali väčší priestor, akože na office a na tie výrobky. A jednoducho, že ten tým sa rozrastal od začiatku, ale tým sme boli v podstate ja a Peter od začiatku, ktorí robili sme úplne všetko. A mama od zákazníckého servisu až po lepenie balíčkov, že sme si tým prešli úplne všetkým až po vývoj produktu. A tým ako samozrejme, že rastieme, tak chceme aj, samozrejme, že tu sa nedá len o dvoch, ale že ten tým samozrejme narastá a zase sme mali akože super šťastie na ľudí, ktorých sme pribrali alebo ktorých sme stretli a s ktorými sme začali nejak pracovať. A ten váš tým teraz vyzerá aktuálne ako? Že my sme v plus minus akože 10 v Púchove a potom samozrejme máme freelancerov na online marketing, máme grafickí dizajneri, s ktorými sme povedali od začiatku, tak tí sú z Púchova a tí sú z Prievidze. Takže takto stále, že nie sme koncentrovaní všetci na jednom mieste, ale to sme v podstate zvyknutí úplne od začiatku. 15-16 ľudí nejakým spôsobom, keď sa to všetko poskladá, tí, čo nás s nami veľmi blízko spolupracujú. A tých 10 ľudí v Púchove, to akože, čo robia oni, iba na starosti objednávky? No, to je vrátane nás dvoch, to je zákaznícky servis, tá logistika, vývoj produktu, už sme v podstate tým od troch ľudí, vrátane mňa, Peter a jeho. Že oddelenie, hej, že obchodné je ona ďalší dvaja ľudia, povedzme, čiže takto. A potom sa ďalší dvaja, traja ľudia, čo robia logistiku a zákazníckú servis. Takže je to každé akože kvázi, že oddelenia, hej, sa nazývame, ale samozrejme, nie sme oddelenia. Ale v podstate pre nás bolo aj problém teraz momentálne niečo, čo sa rieši, tak samozrejme, že tie priestory, ktorých sme, tak sme trošku sme limitovaní, že už nám nestačia. Že sme aj potrebovali priberať ľudí, ale už sme v tom štádiu, že nemáme kde posadiť. Takže samozrejme človek potom nejaký sme musí riešiť tieto problémy. Čiže sa pravdepodobne budete sťahovať. Áno. Mali ste problém zohnať týchto ľudí, ktorých máte teraz? Samozrejme, akože v tejto dobe zohnať, to myslím, že to je úplne otrepaná pesnička, všetci to vedia, že zohnať naozaj kvalitných ľudí a dobrých ľudí, ktorí budú akože motivovaní pre tú vec alebo pre tú firmu je náročné, alebo zvláčne byť viac náročnejšie. My sme vždy mali šťastie to, že
jak Martin spomínal, že grafikov, dizajner tu boli viac menej od začiatku s nami. Mm-hmm. A vždy sme mali to šťastie, ale ono je to samozrejme asi narazené aj na ten brand, alebo to, čo tá firma robí reálne. Keď naozaj je to niečo, čo tých ľudí motivuje, tak tí ľudia si viac menej sami nájdu tú cestu k tej firme veľakrát. Že naozaj nahlasí sa nám takí ľudia, s ktorými sme už teraz veľmi dlho spolupracujeme a ktorí sú veľmi, veľmi veľký prínos pre tú firmu. Mm-hmm. Čiže je to samozrejme o tej firme, čo robí, aké produkty vytvára, alebo ako reálne ako tá firma žije a vtedy tých ľudí si vie sama ako keby pritiahnuť. Ale samozrejme prešli sme niekoľkými ľuďmi, niekoľkými pohovormi a tiež aj to bolo aj pre nás nejakým spôsobom, čo sme sa my naučili, že naozaj tie prvé pohovory, čo my sme robili, sme povedali, že potrebujeme toto. Asi 20 minútový monológ od nás z našej strany. A vieš to urobiť? A že človek, hej, prijatý. Hej. A možno zistí, že na po mesiaci to až tak dobre nevie urobiť. No. Takže to bolo aj pre nás nejaké zvonové učenie, ale pre nás je tiež, jak Martin spomenul, my sme v začiatku boli nastavení, takže musíme vedieť nejakým spôsobom spolupracovať s ľuďmi, ktorí nie sú priamo v Púchove. Máme ľudí v Prievidzi, máme ľudí tu v Bratislave, čiže sme už tak nastavení, že vieme komunikovať s rôznymi mestami alebo s ľuďmi na rôznych miestach. Ale tiež veríme to, že ten tým, keď sa bude rozrastať, tak bude musieť samozrejme hľadať samozrejme ľudí tu ďalej v Bratislave alebo na iných miestach. A už menej viac sme ako firma sme na to trošku nastavení, že vieme sa tomu prispôsobiť. Dobre, vy aktuálne teraz vyrábate v podstate vaše produkty v Makite, v Púchove. Aký bol ten boj tu? Tak prvé dva roky, keď sme začali z nuly a Makita samozrejme robí nejaké objemy, tak tam to nebolo možné, čiže my sme začali, my sme začali tak nejak inak, ale keď sme akože hneď ako sme za rok alebo za dva narastli, tak už sme cítili, že asi možno, že je aj čas sa skúsiť to spýtať tých za rohom, čo máme Makitu, hej, že akože by to bolo skvelé, že proste sme tu odtiaľto z mesta. V tom Púchove tí ľudia vedeli, že kto sú nejakí Beličovci, takže naozaj tá cesta tam bola asi jednoduchšia, ako keby tu bol niekto iný s nejakým brandom cyklistického oblečenia a snažil by sa dostať do Makity, takže naozaj to bola naozaj výrazná pomoc, ako keby. Ale tiež to nebolo. Že keby hociaký iný, asi Martin a Peter tam prišli a že aha, tu máme akože za začiatok, asi by sme začali s 2000 resmi za rok, tak asi by to nebolo pre nich úplne ale, akože zaujímavé, ale v podstate od začiatku nám spravili akože, nejaký ústupok, alebo že nás akože zobrali z toho, že v podstate podporu, alebo že teda OK, že ste si to tu vydrankali, už ste si vydrankali ten meeting a teraz, že naozaj máme nejakú víziu a chceli by sme akože robiť spolu, takže nám najprv robili akože službu len v tom, že nás obrali a teraz akože teraz sa to už v podstate samozrejme, že za rok alebo za dva alebo za tri sa to už akože pretavilo do úplne normálneho biznis vzťahu, ktorý dáva im zmysel aj nám teda. Mm-hmm. Makite my robíme akože všetky akože vrchné diely. Potom samozrejme robíme nejaké veci v Čechách, robíme v Litve, čiže robíme už po viacerých miestach, čiže to nie je akože 100% výroby ide akože z Makity. Napríklad na tie cyklistické kráťase, ktoré sú akože špeciálne niečím, tak to do toho sa ani oni nechceli púšťať. A to zase máme firmu, ktorá sa tomuto venuje 40 rokov. Čiže, ale stále je to akože plus minus akože 50% celej produkcie robíme v Púchove v Makite. Uh-huh. Ja by som tak plynule prešiel v podstate na tú módnu časť celého toho biznisu, to sa budem si veci s tebou to správne. Teraz, že ty už si povedal, že ty si bol na začiatku ten človek, ktorý mal na starosti produkt, ale mňa tak zaujíma, že kto je ako keby ten návrhár toho. Ty si ten človek, ktorý príde s tými fotkami alebo s videami, že tak toto som videl, že má nejaká značka, alebo že takto by to mohlo vyzerať, alebo jak to funguje toto? Tak úplne tie prvé dva roky, alebo vlastne dva a pol roka trvalo, kým sme akože vyvinuli ten prvý set produktov, ako sme sa mnou rozprávali, kým sa akože vôbec niečo dalo kúpiť, tak to som jednoducho že riešil ja sám. Prišiel som za výrobcom, že mám takýto materiál, mám takého dodávateľa, bude to takto a takto vyzerať a chcel by som akože bundu, hej, a možno, že by som mal nejakú referenčnú vzorku nejakej svojej bundy, tímovej, alebo povedzme, že okay, že toto je fit, ale že možno, že je to príliš tesný, takže by sme to robili o trochu voľnejšie a tedy, čiže prvé dva roky som to riešil jednoducho ja, tie prvé, nazvime to, že prvé dve kolekcie a potom už som začal aj cítiť, že možno aj to akože, akože možno začala stagnovať, alebo že akože na to celé aj stiahnu už úplne sám, tak vtedy
sme zamestnali alebo prišiel do tímu odevná dizajnerka vyštudovaná. Tie 2-3 roky do toho, čo som tvoril ja sám a potom už aj so Soňou, teda s dizajnerkou, tak sme si zadefinovali tie nejaké keywordy alebo guideliny na to, že čo robíme, aký produkt po estetickej stránke, mm-hmm. aby jednoducho hoci kto príde nový do tímu, to jednoducho pochopil. A tie keywordy sú akože aké? Že ono to, tak ako zo začiatku to vychádzalo akože odo mňa, alebo to čo sme my dvaja, tým, aké sme osobnosti, že jednoducho, že nepotrebujeme, že nie sme príliš výstrední a nemusím, tie veci nemusia na mne kričať, alebo že jednoducho, že je to stále taký, že understated design, minimalistický, kde si povedzme nemusím ma niekto vidieť z diaľky, že mám niečo oblečené, niečím svietim, ale tým ako prídem bližšie a bližšie, tak bude tá vec zaujímavejšia, to znamená či už tým materiálom alebo strihom. Aktuálne teraz ste rozbehli peknú spoluprácu, keď tak pozerám. A spolupráca Novesta a Isadora, ako to vzniklo? Novesta oslovila vás alebo vy? My sme oslovili ich. My sme ich vlastne oslovili, až keď naozaj reálne sme mali nejaký plán, že čo chceme spraviť. Jak Martin hovoril, že aby to bolo niečo špeciálne, čo naozaj akože na tom trhu úplne není, alebo že čo, jednoducho aby to bolo, že nie len nejaký, že rebrandovaný nejaký ich štandardný produkt, ale aby sme reálne vedeli priniesť nejakú pridanú hodnotu k ním. A to naozaj, že tam dať ten zapínací systém z tých cyklistických tretier, to nejako naozaj ma nenapadlo 2 roky, ani rok dozadu, to na nás napadlo tento rok. Mm-hmm. A že okay, že poďme skúsiť, že to vôbec akože pôjde urobiť a teraz nájsť dodávateľa na ten systém a podobne. A tak nejak akože behom pol roka sa to utraslo, že sme mali akože hotový produkt aj vďaka im a vďaka tých skúsenostiam. Prišli sme s ideou, že okay, dajme na to ten cyklistický zapínací systém. To je tá najviditeľnejšia časť. Uh-huh. Len tie menej viditeľné časti je to, že to plátno alebo tá vrchná časť je robená zo 100% organické bavlny, uh-huh. ale tá je upravená, aby bola viacej vodeodolná alebo aby teda odpudzovala vodu. Uh-huh. Potom dovnútra sme dali také ľahšie vložky z recyklovaných materiálov. A predtým, než to začnete predávať, vy máte krásne proste porobené vizuály toho, čo idete predávať. Aj na Novestu máte nejaké pekné videjko, čo ste hovorili, ktoré si tu nalinkujeme dole. Ale vy každú jednu fotku, ktorú máte proste na webe, tak ja odpadávam z toho, že to je fakt pekne urobené. A teraz ste hovorili, že máte nejakého grafika, s ktorým robíte od začiatku a oni to aj chodia fotiť, alebo že... To bolo presne to, jak sme hovorili, že naozaj máme tých dizajnerov, ktorí sú z Prievidze, tam na to bol najväzný vlastne. Prvú kolekciu, ktorú sme robili, čo sme fotili, tak to bola s iným fotografom ako s tým, ktorým fotíme doteraz. Mm-hmm. A to bolo opäť, je to v podstate kamarát známy tých dizajnerov, ktorí sú z Prievidze, čiže tiež človek z Prievidze. A s ním sme naozaj úplne od začiatku, tá spolupráca vždy bola veľmi dobrá. Ten štýl v tých fotkách je vždy zachovaný, hej, mm-hmm. že v podstate vždy vieme, že tá práca bude najkvalitnejšie možné spracovaná. Takže opäť sme mali šťastie na to, že dokázali sme naraziť na človeka, ktorý je tiež jazdí na bicykli, tiež má rád to, čo robí a že teda fotí naše oblečenie. Takže to bolo opäť jedno z toho, že narazili sme na správneho človeka a bol naozaj nadchnutý na ten projekt tiež. Máte fotky z Islandu, z Makarskej, z Etny a vy teraz akože pošlete fotografa, grafika, cyklistov lokálnych zoberiete, dáte im veci a idete ich tam fotiť. To vychádzalo úplne od začiatku z toho, že toto bude vec, tá prezentácia toho produktu, alebo teda brandu, že na ktoré nebudeme úplne že akože šetriť, hej, uh-huh. že sme prémiový produkt, tak jednoducho, že aj toto zaobalenie, alebo to, čo to má reprezentovať, jednoducho, že by sme to nemali úplne že fejkovať. Uh-huh. A zase to vychádzalo akože z nás, že radi cestujeme, radi sa bicyklujeme po nových miestach a objavujeme, lebo pre nás je to akože... objavovať nové miesto na bicykli je tá najlepšia možná, najlepší možný spôsob pre nás, lebo že autom je to príliš rýchle a chôdzov je to príliš pomale, čiže ten bicykel je akože ideálny na to. Tento raz boli v Čiernej hore, vlastne len ja a Peter, ako taký trip cyklistický, že je to o tom, že čo vychádza z nás, že jednoducho, že radi objavujeme tie miesta, radi sa s nimi podelíme a radi tam samozrejme odprezentujeme ten produkt, alebo ten produkt, keď zasadíme do takéhoto prostredia, tak je to predsa nejaká pridaná hodnota tomu, tej celej prezentácie. Ale to musí byť extrémne drahé.
A to je presne to, čo aj Martin hovoril, že áno, je to marketingový spend, patrí to do toho, je to jeden z tých vyšších samozrejme, ale zase na druhej strane, že my, čo ten materiál, ktorý z toho dostaneme, je naozaj použiteľný na pol roka dopredu. My sme len posledný rok začali veľmi výrazne využívať tiež video, ktoré dovtedy sme boli veľmi slabí v tom, že viac my sme videa skoro žiadne nemali. A teraz zistujeme, že ako sme to mohli bez toho žiť kvázi, že od začiatku, že keby to robíme od začiatku, tak by sme boli zase možno niekde trochu ďalej, ale samozrejme to nejaká, presne, ale je to tiež nejaký vývoj tej firmy. Patrí do toho marketingu, je to vec, na ktorej nechceme šetriť, je to proste naozaj niečo, lebo viem, že tie veci by sme vedeli pofotiť u nás pri Puchove, máme krásne hory, dá sa tam vybehnúť na cyklistickú cestu, dalo by sa to pekne sfotiť, ale človek naozaj, jak Martin hovoril, dá tam tú trošku pridanú hodnotu, ukážeme tým ľuďom trochu iné miesta, nie je úplne tie štandardné, nie je úplne nejaký lesík bezmenný, hej, niekde za Puchovom. Ale ukážeme Lofoty, ukážeme časti Islandu, ukážeme Makarskú Etnu, ukážeme, že sú to veci, ktoré potom my tomu vieme ďalej s tým samozrejme komunikovať v tom marketingu. Ono je to robota, samozrejme, to sa stáva skoro ráno a ide sa spáť skoro večer, lebo samozrejme tú zlatú hodinu človek potrebuje trafiť na to fotenie. Takže je to náročné, tých dní je vyčerpávajúcich, ale my, čo sme išli ten výlet napríklad do Čiernej hory, tak samozrejme to bolo, 3 dní sa bicyklovali, ja časom už 2 roky pomaly nesedá na bicykli, tak nebolo to jednoduché, ale stále je to akože, je to zážitok, človek vidí úplne nové miesta a s tými ľuďmi, ktorým je, že si sadol, tak to je to super pracovať. A tým pádom naozaj tieto výjazdy sú, každý sa na ne teší, alebo vie, že to bude robota, ale stále na druhej strane uvidí zase niečo nové a je to pre nich pomaly až nie, že odmena, ale akože je to veľmi dobré sprestrenie toho bežného života v office. Máte nejaké dlhodobé plány v rámci vášho biznisu? Alebo že čo je ako keby presne, že tá vízia toho? Tak my v podstate, keby ja som začal, že naozaj v tom biznise, ktorom robíme, je strašne veľa možností, čo sa dá robiť. Naozaj to, že my sme nejaký e-commerce, človek obsluhuje všetkých ľudí na svete, dá sa povedať, že naozaj tie možnosti sú tam nekonečné. Po produktovej stránke, po marketingovej stránke my sme ešte stále v plienkach, dá sa povedať. Máme nejakým spôsobom vybudované už cestičky, či už online marketingu, offline viac menej máme dosť slabý, ale naozaj je tu veľa vecí, na ktorých sa stále pracovať, že tu je veľa vecí, ktorých ešte my sme ani nezabrdli, ako keby. To sú pre nás motivácie, že ešte veľa vecí neobjavených len pre nás. A samozrejme ten cieľ, ako aj Martin hovoril, je posúvať tú firmu niekde ďalej, rásť tých ľudí, ktorých máme okolo seba, budovať, pribúdať ďalší a ďalší a tvoriť si nejaký ten tím, ktorý s nami tu bude na x ďalších rokov prejavujem dopredu. Takže toto je ten hlavný cieľ a naozaj potom sú tie menšie ciele, ktoré my máme ako každý rok, že ok, budúci rok by sme radi dosiahli možno takýto obrat. Budúci rok chceme, aby sa nám podarilo takýto kolab. Chceme vylepšiť toto marketing, chceme spraviť toto. Takže to sú tie malé ciele, ale ten základný je naozaj presne, ako to bolo aj v cyklistike, že ideme sa niekde posúvať, chceme byť lepšie a lepšie z roka na rok, chceme potom sa dostať nejakým profikom a potom chceme ísť do pretiky. Takže naozaj je tu nejaký celkový cieľ, čo aj vtedy v tej cyklistike bola tá Tour de France pre nás, že pre nás to je momentálne ten rast a zväčšovať si ten tým a naozaj vybudovať ten brand, známy brand, dá sa povedať. Že v rámci toho rybníka tých cyklistických značiek naozaj začal byť relevantný oproti tým značkám, ktoré sú na trhu už povedzme 20-30 rokov. Že to je taká nejaká prvá meta, dosť imaginárna, hej? Človek si za tým môže predstaviť hocičo. Presne. Ale presne ani aj tie cyklistické mi sa nepovedal, že ja chcem byť 10. na Tour de France v tom roku. To proste, to sme tiež ani chceli vedieť, že to nie je reálne. Ale a presne tak aj teraz v tom biznise, že nepovieme, že my za 10 rokov chceme byť 30 miliónová firma. Že samozrejme takéto vízie človek alebo takéto plány nemá, ale je tu tie čiastkové veci, čiastkové kroky, ktoré nejakému tomu veľkému cieľu, ako byť akože relevantná značka na tom poli tých cyklistických značiek tu sú. A to nejakým postupujeme. A keď my vidíme, že sa posúvame ďalej, čo posledných 5 rokov sa posúvame, tak to je pre nás tá motivácia, ktorá nás stále posúva ďalej a ďalej. Ale je to naozaj aj o tom biznise, že človek je stále na hrane s niečím. Že nie je to len tak, že len sa dosahujú úspechy, sú tam samozrejme aj nejaké veci, ktoré nás pomalujú. Čo by ste odporúčili nejakým začínajúcim podnikateľom? Začať. Tá najjednoduchšia odpoveď, ešte akože najchytrejšia, že naozaj s niečím začať, že samozrejme, my by sme veľa vecí robili inak na tom začiatku, keby sme vedeli to, čo vieme teraz, hej, alebo že boli možno lepšie pripravení na všetko, aby sme neurobili toľko chýb, alebo že nepomíňali toľko peňazí na hlúposti, hej, ktoré sa minuli, ale jednoducho je to tak, jak to je. Že samozrejme, že človek, ak má víziu, nápad, tak rozprávajte sa s ľuďmi v okolí, zbierajte nejaký feedback,
Ale v konečnom dôsledku aj tak ten najlepší feedback, ten najlepšia skúška je to jednoducho, že začať a spraviť to a teraz skúsiť a vidieť, že čo z toho vznikne a či sa to posunie ďalej. Aj keď sa to neposunie ďalej, tak akože, čo môže človek stratiť. Akože, že radšej povedať si, že OK, toto mi nevyšlo úplne a že možno som minul nejaké peniaze a minul na to nejaký čas. Ako možno, že celý život si, akože, si vyčítať, že čo keby som to vtedy začal tento môj nápad, a, ale som nemal na to, neviem, že odvahu s tým vôbec začať. Presne tak, aj moja tiež ten istý názor, že ja tiež poznám, v môjom okolí sú proste ľudia, ktorí sú dobrí v niečom, ale v podstate nejakým spôsobom nevedia sa odhľať na to, že naozaj pretaviť tie svoje zdatnosti, ktoré momentálne majú, pretaviť na to, aby to vyskúšali naozaj ako biznis spraviť si. Aby z toho, lebo ich to baví, robia robotu, ktorá síce ich platí, ale majú nejaké hobby, ktorom sú dobrí a ktorú by vedeli tiež speňažiť, alebo samozrejme nemôžeme sa veriť len o tom, že ideme teraz niečo speňažovať, ale naozaj je to niečo, čím by sa dokázali v pohode živiť. Ale nevedia sa odhodlať na tú zmenu. Však samozrejme človek nemusí teraz, že nie, ja teraz dám výpoveď a super, idem teraz po hlave do niečoho. On sa to dá. My sme tiež s tým prešli, dá sa to skombinovať. Keď človek chce, ideálny stav, že keď má človek nejaký, že job, má kvázi istotu, hej, a môže si budovať ten svoj nejaký hobby, biznis, hej, a keď to pretaví sa do toho, do tej formy, že OK, viem si povedať, že teraz keď dám túto výpoveď, tak viem, že to môžem stráviť x hodín navyše a tým pádom to dáva ešte väčší zmysel, tak prečo nie? Určite áno. Dobre. Ďakujem veľmi pekne za tento príjemný rozhovor. My ďakujem. Díky. No, tak to ukončíme na záver. Díky. A priatelia, my sme veľmi radi, že ste to dopozerali až sem do konca. A keby vás zaujímal, že ďalší diel, tak tuto nám môžete dať subscribe a vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.